Let's go. Ty vole. To je masaker. Kokos, mňa inak bere. Čo robíš? Ježiši. Čo? Neviem, poď. Oh shit. Vole! Pozor! Koči, zatiaľ. Poďme. Dole nie je sranda. O, pičo. Vidím. Ty kokos. Tak to bolo dobre, čo, Romoro? Ja mám asi vyzerať tu platničky, alebo čo? Musím tam napchať.